Milé deti, priaznivci policajného zboru, aj všetci vy, ktorí ste sa rozhodli stráviť štvrtkové dopoludne s nami. Dovoľte mi srdečne vás privítať v areáli Trebišovského mestského parku na dnešnom podujatí pod názvom Deň polície, ktoré je sprievodným podujatím Dní mesta Trebišov. Hostiteľom Dní mesta Trebišov je primátor mesta Trebišov, pán Marek Čižmár, a bezproblémový priebeh dnešného dňa má zas pod palcom riaditeľ okresného riaditeľstva policajného zboru v Trebišove, major René Demian. Pozvanie prijali aj ďalší funkcionári a kolegovia z policajného zboru, ale aj poverený riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru, podplukovník Miroslav Bajus. Teraz poprosím pána primátora aj pána okresného riaditeľa, aby vás oni osobne privítali na tomto podujatí a popriali vám príjemný deň. Nech sa páči. Pekné štvrtkové dopoludne vám všetkým, vážené dámy, vážení páni, ale predovšetkým naši hostia, zástupcovia Policajného zboru Slovenskej republiky. Dovoľte, aby som vás v mene svojom aj v mene mesta Trebišov privítal na ďalšom zo sprievodných podujatí Dní mesta Trebišov 2024, Deň polície. Hneď v úvode sa chcem poďakovať tu stojacemu riaditeľovi okresného riaditeľstva policajného zboru, pánovi riaditeľovi majorovi, magistrovi Renému Demianovi, pretože práve vďaka jeho prispeniu je dnešný deň zameraný na množstvo atrakcií, zaujímavostí, ktoré máte možnosť poznať. Sú cieľovo zamerané na všetky generácie, na našich najmladších, na strednú, ale aj staršiu generáciu, ktorú tu rád vidím. A čo ma osobne veľmi teší, že každým rokom sa snažíme tento program zatraktívniť, zveľadiť, aby ste aj vy, občania tohto mesta a nášho regiónu, mali možnosť vidieť, čo všetko obsahuje práca policajných zložiek. Práve preto chcem srdečne privítať a poďakovať za to, že pozvanie prijali zástupcovia všetkých policajných zložiek, ktoré budete mať možnosť dnes vidieť. Sú to zástupcovia rôznych miest, regiónov, máme tu zastúpenie celého Košického kraja, rôznych odborov, ktoré už máte možnosť vidieť aj v jednotlivých stanovišťach tu za amfiteátrom a potom aj priamo pri programe, ktorý je pre vás pripravený. Dúfam, že sa vám bude páčiť, pretože Deň polície patrí stále medzi najnavštevovanejšie programy Dní mesta 2024 a dúfam, že aj ďalších ročníkov, aj tých predchádzajúcich, ale čo je najpodstatnejšie, tu máme možnosť vidieť priamo prácu v teréne tých, na ktorých sa stále spoliehame, pretože sú to silové, záchranné aj bezpečnostné zložky. Pán riaditeľ, veľmi pekne ďakujeme za možnosť spolupráce a za takúto ukážku. Silno držíme prsty, aby policajné zložky mali možnosť a hlavne podmienky na to, aby sa mohli rozvíjať presne podľa predstav ich príslušníkov a hlavne vedenia. A dnes samozrejme nám všetkým želám krásny zážitok, veľa dojmov, pekných dojmov, ktoré si odtiaľ odnesiete, ale hlavne chcem vás poprosiť a zaželať vám, aby celé Dni mesta 2024 sa nesli v takej príjemnej atmosfére ako doteraz, pretože sme začali už minulý víkend a nezabudnite, končíme tento víkend priamo tu v priestoroch amfiteátra, či už na ľudovú nôtu, alebo na populárnu nôtu. Želám vám ešte krásny zvyšok dnešného popoludnia, veľa zaujímavých zážitkov a vám, zástupcovia policajných zložiek, aby všetky naplánované akcie vyšli k zdarnému priebehu. Ďakujem pekne. Ďakujem za slovo, pán primátor. V prvom rade by som sa chcel poďakovať vám a vedeniu mesta za to, že ste nám umožnili to podujatie zorganizovať. Chcem sa poďakovať vedeniu krajského riaditeľstva policajného zboru v Košiciach. Chcel by som privítať riaditeľov okresných riaditeľstiev pôsobnosti krajského riaditeľstva, samozrejme vás všetkých na tomto sprievodnom podujatí. Chcel by som sa poďakovať všetkým policajtom, ktorí prispeli nemalú mieru na organizácii tohto podujatia a z dnešného dňa vám prajem, aby ste si odniesli čo najviac zážitkov a pekný deň. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne za úvodné slova. Ako som už spomínala, dnešné dopoludnie bude patriť policajnému zboru. Ešte predtým, ako si spoločne pozrieme všetky ukážky, ktoré si pre nás naši kolegovia pripravili, by som vašu pozornosť chcela upriamiť, tak ako už spomínal pán primátor, na to, ako moji kolegovia na vás budú čakať za týmto amfiteátrom, vo svojich stanovištiach, kde sú pripravení ukázať vám okrem iného aj policajnú výstroj a výzbroj. Zblízka si budete môcť obzrieť naše vozidlá, dozviete sa rôzne zaujímavosti, napríklad aj o tom, ako sa páchateľom odoberajú otlačky. Zároveň tam nájdete aj ďalšie zložky, ktoré participujú na dnešnom podujatí a sú nimi Vojenská polícia, Slovenský Červený kríž, Záchranná služba Košice, Regionálny úrad verejného zdravotníctva Trebišov, Mestská polícia Trebišov a príslušníci Hasičského a záchranného zboru. Tak a teraz si poďme spoločne pozrieť, čo si naozaj naši kolegovia pripravili. Ako prvých uvidíte policajtov z oddelenia služobnej kinológie, teda psovodov s ich štvornohými kolegami. Ukážke ich služobnej činnosti vám názorne predvedú, ako to vyzerá, keď policajti zastavia vozidlo, ktorého posádka však s policajtmi nespolupracuje, ignoruje ich výzvy a dokonca zasahujúcich policajtov napadne a začne po nich strieľať. Počas ukážky však uvidíte aj to, že psi sú v policajnom zbore plnohodnotnými partnermi svojich psovodov, na ktorých sa ich psovodi môžu 100% spoľahnúť, pretože neraz si môžu vzájomne zachrániť život. Slovom vás bude sprevádzať preventistka v Trebišove, major Irena Hankoščáková. Dobrý deň, milé deti, vážení rodičia, milí hostia. Ukážky psovodov odboru služobnej kinológie okresného riaditeľstva policajného zboru mnohí z vás už možno aj poznajú. Navštevujeme školské zariadenia, letné tábory, čiže v tomto okrese pôsobíme, ale dnes uvidíte toho o mnoho viac, na čo ste zvyknutí. Takže prajem vám príjemný zážitok. Začína sa ukážka prenasledovania nebezpečného páchateľa trestného činu lúpeže, kde vodič na výzvy nereaguje. Po zastavení vozidla nasledujú výzvy na opustenie vozidla a odhodenie zbrane. Páchateľ na výzvy nereaguje, vystúpi z vozidla a uniká hliadke, kedy psovod púšťa psa na zadržanie páchateľa s náhubkom, pretože intenzita útoku si nevyžadovala zadržanie páchateľa bez náhubku. Nasleduje bezpečnostná prehliadka, či osoba nemá pri sebe zbraň. Nekrič nikomu! Otoč nohu! Postavíme sa. Postav sa. A po prehliadke osoba sa odvádza na bezpečné miesto. Spolujazdec vystupuje z bočnej strany vozidla a streľby pohľadke. Jeden z policajtov dáva výzvy, aby zložil zbraň. Osoba nereaguje a tak policajt opetuje streľbu.
Následne páchateľ vyťahuje z vozidla rukojemníka a odvádza ho k služobnému vozidlu s krikom "Uvoľnili miesto". Pusti ho! To bude v poriadku! V momente, keď je rukojemník už vo vozidle, čiže na bezpečnom mieste, policajti spúšťajú služobných psov na páchateľa z dvoch strán na jeho zneškodnenie. Ďalej si na zem! Páchatelia odvádzajú. A ďalší z policajtov so služobným psom je k opustnému vozidlu a bezpečná vzdialenosť osadky, aby opustila vozidlo. Ten zareaguje tak, že v zadnej časti vozidla vyhodí dymovnicu a následne začne strieľať po hľadke zo samopalu. Páchateľovi sa zasekla zbraň, psovod pustil psa, ktorý páchateľa zadržal. Keď už je osoba páchateľ mimo vozidla, pokračuje prehliadka a odvádzanie k policajnému vozidlu. Vozidlo je prázdne a tak služobný zákrok polície je ukončený. Takže videli ste ukážku našich kolegov policajtov so svojimi štvornohými kolegami a veľký potlesk poprosím pre všetkých, ktorí spolupracujú s nami nielen v bežnom výkone služby, ale aj na takýchto aktivitách, nielen tu na Dňoch mesta Trebišov, ale aj v školských a mimoškolských zariadeniach. Videli ste nadpraporčíka bakalára Martina Haburaja so služobným psom Mike, podpraporčíka Lukáša Ganovského so služobným psom Faris, nadpraporčíka Martina Tuptu so služobným psom Grut, nadpraporčíka bakalára Tomáša Jabrika so služobným psom Erak, nadpraporčíka Petra Molnára, nadstrážmajstra Radoslava Papcuna a vedúceho tohto oddelenia nadporučíka Jozefa Póliho. Príjemný zážitok k ďalším ukážkam.
A teraz sa prihláste tie deti, ktoré by sa nebáli takto dať psovi zakusnúť do svojej ruky. Kto by sa nebál? Našli by sa niektorí. Naša kolegynka Irenka, ktorá vám rozprávala, čo naše služobné psíky robia, chodí k vám do škôlok alebo do škôl. Takže keď ju stretnete počas roka, poviete jej, že na budúci rok počas ukážok chcete byť aj vy súčasťou našej ukážky a ona vám povie ako na to. Dobre? Dohodnuté? Takže naozaj je takéto situácie, aké ste mali možnosť vidieť v ukážke našich psovodov a ich štvornohých kolegov, naši kolegovia zažívajú aj počas svojej služby. Nezabúdajte, že naši kolegovia a hlavne ich zvierací pomocníci majú najradšej, keď im za ich ukážku zatlieskate. Takže ak sa vám naozaj páčili naše psíky, môžete im ešte raz zatlieskať. Aké ďalšie zvieratka máme ešte v policajnom zbore? Áno, koníky. Zvieracími kolegami v policajnom zbore sú skutočne aj naše policajné kone. V nasledujúcej ukážke vám policajti na služobných koňoch predvedú, ako sú koníky cvičené a vycvičené a trénované tak, aby, ako sa hovorí, ľavou zadnou zvládli výkon na službu v policajnom zbore. Samozrejme, aj v tomto prípade platí, že medzi jazdcom a jeho služobným koňom musí byť 100% dôvera. Ak sa vám aj táto ukážka našich kolegov bude páčiť, nezabudnite ich odmeniť svojim potleskom. Teraz už slovo odovzdávam vedúcemu oddelenia jazdnej polície, kapitánovi Marcelovi Kellnerovi, ktorý vám oddelenie jazdnej polície predstaví bližšie. Príjemné dopoludnie. Ďakujem za slovo. Dovoľte mi, aby som predstavil oddelenie jazdnej polície Košice, ktoré patrí organizačne pod odbor kinológie a hypológie prezídia policajného zboru. Na Slovensku sú takéto oddelenia dve, teda oddelenie jazdnej polície v Bratislave a oddelenie jazdnej polície v Košiciach. Kým kolegovia pripravia nejaké pomôcky na ukážku, môžem vám ešte predstaviť oddelenie, ktoré v Košiciach je od roku 2008. Oddelenie jazdnej polície slúži všade tam, kde je vlastne ten terén neprístupnejší pre motorové vozidlá. To vlastne najviac tak chatové lokality, nejaké chránené územie ako Slovenský raj, Slovenský kras, Vysoké Tatry, kde slúžime a zabezpečujeme ten verejný poriadok. Samozrejme potom služobné kone sa využívajú aj na rôzne bezpečnostné opatrenia, kde hrozí narušenie verejného poriadku a vtedy môžu byť koníky použité na vytlačanie davu. Kolegovia vám vlastne predstavia nejaké formy cvikov, ktoré služobný koň musí zvládať, aby mohol slúžiť v policajnom zbore. Tieto koníky vlastne prechádzajú výcvikom. Nie je to tak, že sa zoberie koník a môže ísť. Čiže teraz už vchádzajú, predstavujú sa pozdravom. Služobné kone vlastne musí mať dve kategórie, získať teda prvú kategóriu kôň do hliadkovej služby a ďalšia kategória je kôň na bezpečnosť, na špeciálne úlohy a vtedy vlastne už môže, to je tá najvyššia forma, môže zvládať a slúžiť aj na bezpečnostných opatreniach, kde predsa je tam ten riziko zásahu väčší. Takže to bol taký doprovod služobného vozidla služobnými koňmi. Tento cvik sa využíva, ak treba urobiť nejaký cestový priechod vozidlu, ktorá bude tam nejaká chránená osoba alebo pre rýchlu zdravotnú pomoc.
Čiže ak treba uvoľniť miesto, aby mohla prejsť to vozidlo na dané miesto. Práca s koníkmi samozrejme je to o tom, že ten jazdec a kôň si navzájom musia sadnúť a dôverovať si. Vidíte, že teraz kolegovia mávajú vlajkami, dajú vlajku na oči koníkovi a ten koník stále napreduje dopredu. Čiže je to tá súhra jazdca a koníka, že si navzájom dôverujú a kráča stále dopredu. Samozrejme je to pre iné koníky, ktoré nie sú cvičené, by to bolo nepríjemné, pretože ako vieme, kôň je od prírody plaché zviera, čiže na tieto všetky cviky sa musí koník pripravovať. Aj keď sa to zdá, že pozeráte na to, že je to jednoduché, ale keby to bol necvičený koník, tak určite by takto krásne nešiel. Čiže koníky musia byť cvičené na rôzne zruchy, ako sú že na tých na tých bezpečnostných opatreniach a rôznych demonstráciách. Demonstranti používajú vlajky, nejaké billboardy, iné predmety ako hádžu plastovými fľašami alebo aj dlážobnými kockami, je to rôzne. Takže koníky musia byť na to zvyknuté a cvičené. Takže idú skok cez oheň, tak tiež sa môžu s ohňom stretnúť. Ďakujeme za potlesk. Musia zvládať teda oheň, rôzne dymové clony, s ktorými sa môžu stretnúť pri výkone služby. Super. Takže vidíte, že koníky sa neboja ohňa, prídu k nemu, nevadí im ani dym, ani oheň, ani to teplo. Hovorím, ako iné koníky by sa toho báli, ani by k tomu neprišli tie, ktoré nie sú cvičené. Viete, že v pohode to prejdú. Ľudia im zatleskajte, ďakujeme. Takže teraz koníky prerazili tzv. Barely. Využíva sa to buď pri tlačaní davu, alebo prechodom určitých miest, kedy koníky musia pretlačiť dané miesto alebo danú plochu, kde sú ľudia. Pre koníky je to tiež nepríjemné ten dotyk cudzích predmetov, aby sa preto cešli. Niektoré koníky by mali tendenciu to buď preskočiť, alebo samozrejme obísť. Tieto všetky cviky sú pre kone vlastne neprirodzené a nepríjemné. Preto treba, aby jazdec vedel zaujať toho svojho koníka, aby tá práca bola pre ňou hrou, čiže nejakou hravou formou zvládať tieto cviky. Tento cvik znížený podľad, vlastne tie plávajúce stúžky sú tiež šuštie a plávajú. Pre koníka je to tiež nepríjemné, ale ide o to zvedavosť koníka, aby to vnímal, aby to prešiel, aby mu to nevadilo. Tiež ten dotyk na pokožku, zvuk. Vidíte, že vôbec na to nereagujú, takže je to super. Ako som už hovoril, služobné kone musia prebiehať výcvikom. Ten výcvik trvá u niektorých koní viac, u niektorých rýchšie, ale cirka ten rok, kým získavajú úplne druhú kategóriu. Samozrejme, niektoré koníky to nevedia zvládnuť tú prácu v policajnom zbore a nastáva ich odmena. Takže vidíte, že vedia aj
urobiť prechod po tomto nepríjemnom povrchu. Všetko, čo pre koníka je iné farebné alebo iný povrch, je to pre ňo neprirodzené, nepríjemné. Iný koník by ani na to, povedzme, nestúpil. Samozrejme, demonštranti používajú rôzne rozbušky a dymovnice, ako v tomto prípade, takisto aj naše koníky musia byť na to cvičené a pripravené. Vidíte, že prejdú tú dymovú clonu a nevadí im ten dym. Takže krásne zvládajú. Vidíte, že koník, alebo teda jazdec a koníka pochváluje za to, že počúva tieto veci. Tento cvik je vlastne imitácia davu, kedy demonštranti môžu hádzať do služobných koní rôzne predmety. V tomto prípade sú to len tenisové loptičky. Vidíte, že koníky sa nesmú báť toho vodu a práve musia ísť za tým tzv. Páchateľom a môžu kľudne aj zaistiť a chytiť, predviesť. Čiže to je vlastne všetko, čo sme vám chceli ukázať, aké sú cviky alebo aké možnosti služby sú na. Takže krásnym cvalom sa vám predstavia na publike Grace, kapitán Sušinka, nadpraporčík Hajda na služobnom koni Nadal. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutia. Dovidenia. Páčilo sa vám to? Ako veľmi? Pokračujeme teda ďalej? Dobre. Tak koho by ste teraz chceli vidieť? A kto z vás sa bojí, keď sa strieľa? Tu sa nikto nemôže bať. Dobre, tak teraz, keď naši kolegovia, ktorí majú na starosti koníky, si odložia svoje veci, tak sa vám predvedú naši kolegovia, ktorí prišli k vám až z Michaloviec. A sú to policajti Michalovskej pohotovostnej policajnej jednotky, čiže PMIčkári, ako ich voláme. A v ich ukážke uvidíte, ako prenasledujú a potom zadržia unikajúcich páchateľov, ktorí sú veľmi nebezpeční, pretože prepadli banku. Počas ukážky uvidíte aj to, ako ich policajti zadržia pomocou donúcovacích prostriedkov. A jedným takým prostriedkom je aj streľba zo zbrane. Takže nezľaknite sa, keď začnú strieľať. Robia to len preto, aby ste videli, ako to naozaj v reálnom svete môže vyzerať. Takže pripravte sa, kto sa bojí, nech si zapchá uši. A viac vám o činnosti pohotovostnej policajnej jednotky už povie zástupca veliteľa jednej z čiat, pán Janko Barcák.
Dobrý deň, som nadporučík Bardzák a slúžim na pohotovostnej motorizovanej jednotke. Dovoľte mi, aby som vám v krátkosti predstavil náš útvar. Policajti pohotovostnej motorizovanej jednotky poskytujú súčinnosť na rôznych bezpečnostných opatreniach, patria sem futbalové stretnutia, kultúrne a spoločenské akcie. Ďalej preverujú udalosti oznámené na linku 158, ale hlavne vykonávajú výjazdy na chránené objekty. Patria sem rôzne úrady, obchody, ale i banky. A práve s bankou súvisí dnešná ukážka. Policajti PME obdržali hlásenie o lúpežnom prepadnutí banky, pričom páchatelia sú ozbrojení a sú na úteku. Naše hľadky uvedených páchateľov spozorovali a začali ich prenasledovať. Tak nech sa páči, tu je spomínaná ukážka. Takže počujeme, že policajti strieľajú po páchateľoch. Páchatelia nerešpektujú ich výzvy. Policajti ďalej dávajú výzvy na zastavenie vozidla. Takticky sa rozmiestnia pri aute, tak aby boli krytí. Jeden z páchateľov bol zneškodený. Vodiča vyťahli a snažia sa ho spútať. Jedného z páchateľov vykonávajú bezpečnostnú prehliadku, či nemá pri sebe zbraň. Ďalší kolegovia vykonávajú prehliadku vozidla, či sa tam niekto ešte nenachádza. Zistili, že v aute už nikto nie je. Jedného z páchateľov nakladajú do služobného vozidla. Na miesto bude následne privolaná lekárska pomoc zastrelenému páchateľovi, ale zrejme bude konštatovať len smrť. A na miesto bude privolaný výjazd, ktorý pozostáva z kriminalistického technika a vyšetrovateľa, ktorý vec na mieste zadokumentujú. Tak vám ďakujem za pozornosť.
Páčila sa vám ukážka? Lebo my nepočujeme žiadny potlesk. V nasledujúcej ukážke vám svoju činnosť predstaví mobilná zásahová jednotka riaditeľstva hraničnej a cudzineckej polície v Sobranciach. Tá vám predvedie, ako vyzerá zásah voči ozbrojenému prevádzačovi a migrantom. Ku mne na pódium už prišiel zástupca riaditeľa mobilnej zásahovej jednotky, kapitán Tibor Ješo, ktorý vám povie viac. Ďakujem, dobrý deň prajem. Takže ako bolo spomínané, predstavíme si činnosť zásahovej skupiny mobilnej zásahovej jednotky riaditeľstva hraničnej a cudzineckej polície Sobrance, ktorá pôsobí prevažne na slovensko-ukrajinskej hranici, ale taktiež v rámci celého Slovenska. Ukážka bude spočívať v činnosti, alebo respektíve zásahu proti páchateľovi cezhraničnej trestnej činnosti, to znamená, že pôjde prevádzač, ktorý bude doprevádzať dvoch migrantov, ktorí sa snažia nelegálne dostať na územie Slovenskej republiky alebo celkovo do Únie. Po pravej strane prichádza prevádzač, ktorý doprevádza dve osoby. Stále si kontroluje priestor, či nie je niekým sledovaný, alebo niekde nespozoruje nejakých policajtov. Spravidla vyjde z lesného porastu, stále si skontroluje priestor, aby vedel, že to má bezpečne čisté a môže ísť pokračovať ďalej. Takže signálmi rukou ukazuje migrantom, že je všetko v poriadku, môžu ho nasledovať, pričom už policajti sú v priestore a sú pripravení na vykonanie zákroku. Takže začal zákrok na prevádzača, ktorý sa pokúšal ujsť. Takisto migranti sa pokúšali ujsť naspäť smerom do lesa, ktorí boli zastavení a zadržaní zásahovou skupinou. Pri zákrokoch sa používa technika typu štvorkolky, motorky, terénne vozidlá, v tomto prípade iba štvorkolky. Kvôli ťažkému dostupnosti terénu veliteľ zákroku dáva signál na kruhovú obranu, sústredia migrantov prevádzača na jedno miesto, kde sa vykoná kontrola a následne odchod z lesného porastu k vozidlám, kde osoby je schopný realizovať. V ozbrojenom sprievode odvádzajú osoby do bezpečného miesta, kde ich naložia do vozidiel a odvezú na policajnú stanicu. To bola v krátkosti ukážka zásahovej skupiny. Ďakujem za pozornosť. Ktorých policajtov sme tu ešte nevideli? Kukláčov. Tak ich uvidíte v nasledujúcej ukážke, pretože sú to takí policajti, ktorých počas bežného dňa len tak ľahko nestretnete. Sú však aj oni veľmi dôležití počas našej činnosti, pretože zasahujú v tých najnebezpečnejších situáciách a často riskujú aj svoje vlastné životy. Bez nich sa nezaobídu najväčšie bezpečnostné opatrenia, zásahy proti nebezpečným ozbrojeným páchateľom, futbaly, ale aj mnohé iné služobné činnosti. Dnes vám naši kukláči predvedú ukážku zadržania nebezpečných páchateľov trestnej činnosti a použijú pritom rôzne druhy pyrotechnických efektov. Budete tak môcť vidieť prácu policajného vyjednávača, pyrotechnika, psovoda, ostreľovača, ich výstroj a výzbroj, ktorú používajú aj pri reálnych policajných akciách.
Opäť upozorňujeme rodičov detí, že počas ukážok sa bude strieľať. Viac vám už povie veliteľ útvaru podplukovník Dušan Šnicer. Ďakujem pekne za slovo. Pekný deň želám všetkým. Ako bolo už povedané, chcel by som samozrejme v prvom rade upozorniť všetkých divákov, najmä tých mladších, že počas tejto ukážky bude použité cvičné strelivo, aj rôzne pyrotechnické nálože, takže najmä rodičia, dajte si pozor na deti, aby sa zbytočne nezľakli. Príslušníci pohotovostného policajného útvaru odboru poriadkovej polície Krajského riaditeľstva policajného zboru Košice vám dnes predvedú zadržanie nebezpečných páchateľov, ktorí sa v prvej časti tejto ukážky budú snažiť zobchodovať ilegálny obchod s nelegálnymi zbraňami. Na miesto bude vyslaná zásahová skupina, keďže sa bude jednať o vysokoprofilový incident a nebezpečných páchateľov, ktorá sa bude snažiť pomocou vyjednávača nadviazať kontakt s páchateľmi a skúsiť presvedčiť páchateľov, aby sa vzdali, to znamená vyriešiť tento incident neintervenčne. V prípade, že sa im to nepodarí, bude nasledovať zákrok, čiže policajti použijú donúcovacie prostriedky. Po pravej strane vidíme, ako na miesto prichádza páchateľ číslo 1 na motorovom vozidle. Jeho úlohou je druhému páchateľovi predať ilegálnu zbraň. Z priľahlej budovy vyšiel druhý páchateľ. Vidíme, ako druhý páchateľ si zbraň skúša, či funguje. V tomto prípade vidíme, že ide o samopal útočnú pušku SA-58. Keďže na linku 158 bolo oznámené, že v parku sa nachádzajú dve osoby, ktoré strieľajú z útočnej pušky, na miesto bola vyslaná zásahová skupina pohotovostného policajného útvaru. Ako vidíme, jeden páchateľ sa ukrýva v motorovom vozidle, snažil sa utiecť. A druhý páchateľ sa ukrýva v priľahlej budove. Zásahová skupina pohotovostného policajného útvaru prvého páchateľa zadržala. Vykoná prehliadku vozidla, či sa v ňom nenachádzajú iné osoby. Následne páchateľa bude eskortovať na najbližší útvar policajného zboru k ďalšej realizácii. Videli sme, že ostáva nám ešte jeden páchateľ, ktorý sa ukryl v priľahlej budove, s ktorým sa bude snažiť vyjednávač nadviazať kontakt. Keďže sa jedná o vysokoprofilový incident a nebezpečných páchateľov, bola spohotovená aj doplňujúca skupina pohotovostného policajného útvaru, ktorá je následne vyslaná na miesto, aby zadržala aj
páchateľa, ktorý sa ukrýva v priľahlej budove. Samozrejme, že ukážka ešte nekončí. Ostáva nám ešte jeden páchateľ. Ktorý sa zjavne odmieta vzdať. Hovorí k vám policajný vyjednávač. Všetky osoby nachádzajúce sa v drevenom domčeku, výjdite vonku s rukami nad hlavou. Opakujem, všetky osoby nachádzajúce sa v drevenom domčeku, výjdite vonku s rukami nad hlavou bez zbrane. Ako som povedal, policajný vyjednávač sa snažil presvedčiť páchateľa, aby sa vzdal, čo sa mu nepodarilo, takže bude následovať policajný zákrok. Ako vidíme, zasahový tým sa presunul za pomoci krycej palby až k priľahlej budove. V tomto prípade sa pripravuje zasahový tým na vykonanie služobného zákroku. Keďže páchateľ sa nám zabarikádoval, budeme musieť použiť pyrotechnickú nálož, aby si zasahový tým vytvoril vstupný bod. Vidíme, ako sa pyrotechnik presúva k dverám. V tomto prípade inštaluje pyrotechnickú nálož na to, aby vytvoril vstupný bod pre zasahový tím. Momentálne som dostal po vysielačke informáciu, že zasahový tím je pripravený na vykonanie služobného zákroku, preto bude nasledovať odpočet. Budem potrebovať trošku aj vašu pomoc, budem odpočítavať od 5 do 1 a policajti vykonajú služobný zákrok. Tak poďme na to. 5, 4, 3, 2, 1. Zasahový tím aj za pomoci policajného pyrotechnika vykonal služobný zákrok, zadržal páchateľa a následne ho bude eskortovať na najbližší útvar policajného zboru. Ako vidíte, páchateľ je zadržaný. Týmto sa ukážka pohotovostného policajného útvaru odboru poriadkovej polície, krajského riaditeľstva a policajného zboru v Košiciach končí. Ďakujem pri tom za pozornosť.
Vystúpenie našich kukláčov vytvorilo pomyselnú bodku za programom, ktorý sme si dnes pre vás pripravili. Deti, ešte však neodchádzajte, my ešte totiž to nekončíme, ešte máme pre vás pripravené jedno prekvapenie. Dúfame však, že sa vám ukážky služobnej činnosti jednotlivých útvarov páčili a spoločne sa na takomto vydarenom podujatí stretneme aj nasledujúci rok. Ďakujem všetkým mojim kolegom, ktorí vám dnes príjemnili dopoludnie a ja opäť pripomínam, aby ste nevynechali návštevu ani našich statických ukážok vzadu za amfiteátrom v Stánkoch, kde vás čakajú kolegovia, ktorí vám poukazujú ešte veci, ktoré majú pre vás pripravené. Ja vám ďakujem za pozornosť a opäť raz niekedy dovidenia. A teraz to sľúbené prekvapenie. Vodič špeciálnej techniky vám predvedie, ako v reálnej situácii vyzerá rozháňanie davu za pomoci vodného diela. Takže deti, ktorým je veľmi teplo, sa môžete teraz trošku osviežiť. Nech sa páči. Ja idem hore. A ja. Nechceš sa odliekať, lebo my nemáme. Nevstupujte ale na priestor trávnatej plochy, ostaňte za tým vyhradeným zábradlím, aby nedošlo k nejakému úrazu, prípadne aby vás nezrazilo veľké auto, ktoré teraz príde. Určite si vás kvapky vody nájdu. Mám na buď! Kúkaj! Není! Dostali ste vy avízu, že bude mokrý poťak? Prosím? Že dostali ste avízu? Rozmýšľam ako. Už je na ceste, takže deti dozbierať nábojnice a počkáme spoločne na vodné dielo.
Deti, vodné dielo je už tu. Poďme ho spoločne privítať potleskom. Budeme tlieskať dovtedy, kým nebude až tu na tráve. Že či vydržíte. Tlieskame, tlieskame. Ešte. Ešte pridáme. Ešte viac pridáme. Prestali ste tlieskať, dielo začalo cúvať. A ideme na to. Eli! Poď hore! Mamka povedala, že nemôžeš. Pripraviť sa. Pozor. A zase netlieskate. Vodič vodného diela hovorí, že tlieskate veľmi slabo, takže si to ešte rozmyslí, či z toho niečo bude. On vás totiž to vidí. Teraz. No. Dobre, parky to.
ďakujeme ešte raz za pozornosť. Jeden veľký potlesk na záver a ešte príjemný deň. Bianca.